dobrý deň, tak vítajte, som tu práve s Alexiom a ideme hrať Minecraft, ktorý sa... Teda s Alexom Titalian. Tak s Alexom a ideme hrať Minecraft. Hneď. Tak pardon, teraz nebude Minecraft, lebo sa pokazil, takže si ideme dať niečo iné. Čo by ste chceli? Akože spraviť falošný prank? No tak ideme urobiť falošný prank aj tak, keď ja neviem, čo to znamená, ale však nevá. Budeš prankovať a len tak. A čo tu mám počkať? Alex. Had! Teraz ideš ty. Talian. Bastarde, chod ty. Bastarde, nebo si mám Nie, ja nebudem na YouTube. Mne nebude. Moja tvár tu nebude. No, škoda už bola. Fakt? Vidíte? Blbý počítač. Brzdíte. Nasratej počítač. Môžete mi vysvetliť, prečo nejde? Juraj, zahrajme nejakú inú hru. Dobre, tak jdeme na to.